V tomto videu si ukážeme, aká dôležitá je dôvera. Spôsob, ako si vybudovať veľký fond dôvery, je jednoduchý a priamočiary. Musíte len byť vždy zodpovední za svoje činy, nech sú akokoľvek dôležité alebo nedôležité, robiť to, čo poviete, že urobíte, plniť svoje sľuby, chodiť na čas a podobne. Nech spravíte čokoľvek, čo v očiach ostatných upevní vašu dôveryhodnosť, ako by ste si tým vkladali peniaze do banky. Dôveryhodnosť sa ukladá v malých aj veľkých dávkach. Napríklad, keď niekomu poviete, že zavoláte o 3:00 popoludní, alebo ho vyzdvihnete na letisku a urobíte to na čas tak, ako ste slúbili, ako by ste tým získali zo pár kreditov do svojho fondu dôvery. A podobne, ak niekomu poviete, že mu pošlete výtlačok knihy, o ktorej ste rozprávali a naozaj mu ju pošlete, získate u toho človeka dôveryhodnosť. Ak však neurobíte presne to, čo ste povedali, že urobíte, aj keď tento individuálny čin alebo nečinnosť nemusí vyzerať ako veľký problém, zníži to vašu dôveryhodnosť a zmenší to veľkosť vášho fondu dôvery. Poznám ľudí, ktorí mi sľubujú, že niečo urobia prakticky za každým, keď sa s nimi rozprávam. Aj keď sú to milí, slušní ľudia s dobrými úmyslami a aj keď nič od toho, čo sľubujú, nie je obzvlášť dôležité, obyčajne to nesplnia. Smutným výsledkom tejto nezodpovednosti je, že som sa naučil očakávať od nich, že svoje sľuby nesplnia. Inými slovami, aj keď ich môžem mať ako ľudí veľmi rád, nemusím im dôverovať. Ani ich slová neberiem príliš vážne. S najväčšou pravdepodobnosťou ich neberú vážne ani ostatní ľudia.